V minulom videu sme si ukázali, ako si stiahnuť Visual Studio Code a základy programovania v HTML. V dnešnom videu si ukážeme, ako nášmu webu môžeme spraviť grafiku pomocou CSS. Ako prvú vec vo CSS, ktorú máme, je táto hviezdička, s ktorou si nastavujeme vlastne všetky elementy HTML ako defaultne alebo globálne, lebo v základe v HTML, pokud sa pozrieme na pravú stranu, na náš web, jak zatiaľ vyzerá, tak vidíme, že tieto všetky elementy nezačínajú úplne od začiatku stránky, ale už sú niekde v strede. Tým, že použijeme hviezdičku a tieto časti kódu, tak sa nám vlastne náš web vyresetuje akéby do defaultného stavu. Margin na nulke znamená to, že všetky elementy, čo máme na webe, nebudú mať medzery alebo spacing okolo seba. Padding znamená, že ak máme nejaký element, napríklad header, tak jeho proste súčasti, čo v našom prípade budú vlastne tlačítka alebo buttony, jak je menu, omne, galeria a podobne, nebude medzi nimi a okrajom toho je keby veľká medzera. A font family znamená to, že všetky elementy, ktoré máme na našom webe, tak budú mať font Segoe UI, ktoré som si našiel na internete. Keď si túto časť kódu uložíme cez Ctrl+S a refreshnem si teraz náš web, tak vidíme, že sa všetko dalo na ľavú stranu. Ako prvú vec, ktorú máme, tak je vlastne header, čiže vlastne naša hlavička. Vlastne keď si chceme nastaviť náš header, ktorý sme si robili vo HTML v minulom videu, v ktorom máme vlastne naše tlačítka, tak vlastne v CSS prvé napíšeme názov toho elementu, header, dáme vlastne tieto zložené zatvorky na začiatok a na koniec, a potom môžeme začať jednotlivé časti vlastne našej grafiky. Čiže background sme si nastavili na takúto modrú, ale môžeme si ju nastaviť i nejakú inú pomocou tohto hexadecimálneho kódu, alebo stačí nám vlastne ísť na túto farebnú kocku a nastaviť si hociakú inú farbu by sme chceli. Color nám určuje farbu textu. V našom headru žiadny text zatiaľ nemáme, sú tam iba tlačítka, ale tie si nastavíme potom. Ale v defalte ich máme teraz nastavené na bielu. Následne display flex znamená to, že vlastne napríklad, jak sú naše tlačítka, tak sa zarovnajú na stred. Justify content a aligned item center znamená to, že sa veci vo headru zarovnajú horizontálne aj vertikálne na stred. Gap, čiže medzera, máme nastavenú na 15 pixelov. Je vlastne medzera medzi samotnými tlačítkami. Ak by sme si ju nastavili na menej, napríklad na 5, čo si môžeme teraz ukázať, takto, uložím si projekt a refreshnem stránku, tak je medzi tlačítkami menšia medzera, než keď sme tam mali napríklad tých 15. Padding znamená to, že aká je veľká medzera medzi samotnými tlačítkami a okrajom samotného headru. Teraz to dáme nastavené na 15, ale keby som si to nastavil napríklad na 50, vložím si zase náš kód a refreshnem stránku, tak to bude vyzerať nejako takto. Padding je vlastne keby táto šírka. Následne box shadow je vlastne tieň nášho elementu, čiže headeru. Prvé číslo znamená x-ový offset, to máme nastavené na 0. Potom máme y-ový offset, čiže 5 pixelov, čiže vidíme tu tento malý tieň dole. 10 pixelov je vlastne nastavený blur, čiže jak veľmi je náš tieň rozmazaný. Ak by sme ho nastavili na 0 bez označenia pixel, čiže pixely, a uložili a refreshneme stránku, tak máme tu solidný čierny pásik. Môžem tu napríklad vyskúšať urobiť väčší y-ový offset, napríklad na 10 pixelov, zase si to uložím, refreshnem stránku, tak vidíme, že zase tu máme väčší tento čierny pásik.
Následne RGBA nám určuje farbu a alfu, teda prehľadnosť nášho tieňu. Prvé číslo je vlastne hodnota R, čiže červenej, a druhá hodnota je vlastne G, čiže green, tretia hodnota je B ako blue a posledné je vlastne alfa, teda prehľadnosť. Ja to mám nastavené na 0,5, čiže polovicu. Ak by som tu nastavil vlastne to na jedničku a uložil na refreshnú stránku, tak je to vlastne takto viacej čierne. Dobre by bolo ešte povedať napríklad to, že v headeru, jak máme tento padding nastavený na 15 pixelov, tak 15 pixelov znamená, že je to na každú stranu. Ale ak by som si tu pridal viacero týchto čísel, napríklad 15, 5, ja neviem, 20 a 40 pixelov, tak by to vlastne znamenalo to, že prvé číslo nám určuje padding hore, druhé číslo nám určuje zprava, tretie vlastne padding z dola a posledné zľava. Že keby som si toto uložil a refreshnul stránku, tak sa nám tieto tlačítka úplne posunú nejak zle. A vlastne tento istý spôsob, akým máme nastavený tento padding, tak sa by sa dal nastaviť aj margin. Ak vlastne napríklad pri tom paddingu by sme chceli nastaviť jednu hodnotu na 0, tak vždycky musíme vymazať aj vlastne to pixel, čiže pixely. Vlastne podobne, ako to máme nastavené napríklad u box shadow, že vlastne tú x-ovú hodnotu sme si dali na 0. Teraz si budeme chcieť nastaviť aj samotné tlačítka v našom vlastne headeru. A k nim sa dostávame vlastne cez header a button. Robí sa to preto takto, že vlastne máme tu keby sa to nazýva vlastne v programovaní, že rodiča a jeho dieťa. Vlastne keď sa pozrieme na náš HTML kód, tak vidíme, že button je keby pod headerom. Vlastne je tu aj takto to oddelené vlastne tabom. Takže vlastne aj v CSS kóde sa dostávame k buttonu cez jeho rodiča, čiže header. Na tlačítku si chceme nastaviť to, že by jeho pozadie bolo biele. Farba fontu, akože písma, bude vlastne modrá, podobne ako sme si nastavili aj pozadie toho headeru. Border, čiže ohraničenie dookola, nechceme žiadne. Padding, čiže vlastne text od okraju tlačítka bude 15 pixelov. Border radius znamená to, že ako budú zaoblené rohy nášho tlačítka. To máme nastavené na 8 pixelov. Veľkosť fontu tlačítka bude 15 pixelov. Náš text chceme, aby bol bold. Kurzor pointer znamená to, že ak dám hover na tlačítko, tak sa vlastne môj kurzor zmení na vlastne ten pointer. A vo CSS máme niekoľko takýchto vlastne druhov kurzoru. A následne tu mám transition, čiže premena, a to mám nastavené na 0,3 sekundy. A to si hneď vysvetlíme za chvíľu, prečo máme tu vlastne tento riadok. Teraz, keď si môj projekt uložím a refreshnem stránku, tak naše tlačítka budú vyzerať nejako takto. Teraz, keď už máme naše tlačítka nastavené, si môžeme napríklad ukázať, čo robí border. Border je vlastne ohraničenie našich tlačítok a my sme si ho teraz nastavili na none, čiže žiadne. Ale keď si toto none prepíšeme na takto, napríklad, že bude náš border 5 pixelov hrubý, bude solid, čiže celý, nebude čiarkovaná čiara, ani bodkočiarkovaná, ani nič. A nastavíme si farbu na čiernu, to si uložím a refreshnem stránku, tak naše tlačítka budú mať takéto čierne ohramovanie napríklad. Border radius sa taktiež dá nastaviť na každý roh inak. My tu máme nastavené iba 8 pixelov, čiže každý jeden roh má zaoblenie 8 pixelov.
ale keď si tu napíšem napríklad, že 8 pixelov, 10 pixelov, a neviem, 20 pixelov a 40 pixelov, to si teraz uložím a refreshnem stránku, tak každý roh nášho tlačítka má iné zaoblenie. A tieto hodnoty sa dajú zapísať napríklad aj percentami, čiže keď si dám napríklad 100% a to si uložím a refreshnem stránku, tak z našich tlačítkoch sa stanú napríklad takéto pilulky, pretože každý roh je vlastne zaoblený na 100%. Teraz si môžeme vysvetliť, na čo sme potrebovali tento riadok transition 0,3 sekundy. Čiže to znamená to, že čo sa má stať po 0,3 sekundách, a to sa vlastne aktivuje tým, že použijeme hover, čiže čo sa stane, keď naša myška bude na tlačítku. A stane sa to, že naše pozadie na tlačítku sa zmení na modrú, náš text sa zmení na bielu a zväčší sa na veľkosť 1,1, pretože defaultná veľkosť je 1 a teraz sa zmení na 1,1. Keď si túto časť kódu uložíme a refreshnem si stránku, tak teraz keď dám myšku na tlačítko, tak sa pozadie zmení na modré a text na biely a trošku sa nám tlačítko zväčší. OK, takže ja si myslím, že pre toto video by to mohlo byť všetko. Pokud sa vám toto video páčilo, budem rád za každý like, odber, koment, prípadne zdieľanie. Môžete ma sledovať na mojom Instagramu, môžete ma podporiť na mojom Ko-fi a uvidíme sa od ďalšieho videa, takže čau.